Jo, aj keď to stále nechápem, čo sa stalo, keď som sa narodil, ale asi to bolo, ty vole, narodil sa Satan do piče, nevím, ty vole, čo, keďže ma doniesli domov a brat so mňou robil hukoty. Preliezal cezo mňa a hrkal mi s postielkou, že vraj do piče, na satana som sa prevtelil asi, alebo čo. A miloval som ľudí, jak sme boli deti, tak sme chodili na nejaké vystúpenia, kde sme čítali vtipy a tam sme dostávali nejaké plíšaky, krtka prdka som dostal, tam sa mi zdá, vlčáka, teda huskyho som tam dostal a rád som hľadal vtipy a rád som si ich pamätal, rád som si vytváral svoje vtipy, že to, hento, tamto, pičoviny, no proste, no. Rád som si tvoril vtipy, teraz mi na nepríde ani jeden, ale brat dosť často po mne opakoval a mne sa to hnusilo, mne to robilo troška problém, lebo robil si so mňa piču a potom začal po mne opakovať, že vraj som na neho bonzoval, čo akože keď niečo spravil, keď nejakú pičovinu spravil, tak som ho nabonzoval, no normálne, ne? A keď som spravil ja pičovinu, tá máme to nehovor asi, tak nejak to hovoril, že máme to nehovor, to čo spravil Denis a toto a ja budem ticho, neviem, čo bolo v mojom bratovi, čo je v mojom bratovi, je to strašná kurva, robil zo seba porádneho kokota, no proste 16 si ujebal flašu, neviem. Ja som si ukradol autičko a to mi rozšlapal. Čokolády som kradol, keďže od mami som moc tej čokolády nedostal, alebo až moc a teda potreboval som ešte viac. Ale jak som si to auto ukradol a potom jak brat ukradol tie fľaše, tak potom ma to už prestalo baviť. Chcel som byť normálny, chcel som makať. Chcel som makať na sebe, no, chcel som učiť sa. Už som bol na turboškole. A keď brat ujebal tie fľaše, tak ja už som bol na turboškole a to učiť už som nepotreboval sa učiť. A stále si zo mňa robil brat piču, čo ma to chytalo do nervov. Jak som skončil školu, tak dokončil som ju hlavne kvôli tomu, že tam bolo viacej devčat. Mohol som si robiť, čo chcem. Robil som si, čo chcem. Akurát, že chcel som už robiť. V 17 už som mohol pekne začať makať. Skončiť tú školu podrbanú, jebnutú sprostú, na čo? Alebo externe ju dokončiť. A hlavne si spraviť ešte, som si mohol kurz zváračský, lebo som chlap, že? A keď si tak moc nepripadám už teraz, jak nosím dredy, jak som mal tie pseudá, tak to bolo fúha,
To som si, keďže som zistil 14 či 15, že som bisexuál, takže mi začalo troška jebať, jak som mal dready, tak som nemohol byť bez šatky na hlave. Čo som sa začal sám sebe hnusiť, keďže tú šatku som si ani nepral, ani skoro ani som si skoro ani som si, jak sa to povie, neoplachoval hlavu, ale oplachoval hlavu som si, lebo to som si vždycky oplachol iba vodou. Borec, čo mi robil dready, tak mi hovorí, že najlepšie jak odjebeš jak sa volajú. No najlepšie, jak sa umieš, aby ti nezostali lupy v hlave, že citrónovou šťavou si umýval borec hlavu. A teda, že šampóny žihlavové, takže žihlavové šampóny som si kupoval väčšinou. Žihlavovým šampónom som sa umýval a teraz rok teda pol roka v Španielsku, pol roka tady a ani raz, no iba opláchnúť a hotové. Dobre, netreba ich umývať, kým sa mi nedostane žiaden chrobák do hlavy, žiadne chrobáky, takže zatiaľ je to, si myslím, že dobrý, ale má škrábe celé telo, iba jedna pazucha, ešte z tých teplákov vyjebaných, čo som našiel. Jeden deň som si ich obliekol a začali ma škrábať celé vajca. Ty pičo, ja že ma jebne. Ja že, jak som ich našiel, tak hovorím, že Adidas. Rozmrdané. Ani ich neobliekaj, rovno ich pošli do piče. Rovno ich tam nehaj. Ja. Obliekol som ich a 2, 3, 4 dní ma škrabali vajca, pičo. A teraz iba jedna pazucha, čo ma škrabe. Čo, neviem, čo to je, či nejaký svrab, alebo niečo. Filcky, ale snad ne. Piče. Ale by som sa k vám pridal, pičo. Nasrad.